Vy ste prepustili Patvaroša bez odberov krvi? Ja mám tiež svoj život rád a nechcem, aby ma jeho manželka zabila. No ale viete, že... Viem. Pán Patvaroš sa zajtra zastaví, ak mu to neprejde. A prosím vás, prestaňte ma poučovať. No asi musím, keďže si svoju prácu nerobíte dôsledne. A vy ste kto, že sa tu predo mnou predvádzate? Posrali ste všetko, čo sa dalo a teraz sa tu hráte na absolútnu doktorku? Ja viem najlepšie, čo pacient potreboval. Bežal na konkurs, aby ho jeho manželka nezožrala zaživa. A vás kto vytočil, že sa po mne takto vozíte? Frajerka? Pri takomto správaní k ženám by som sa nečudovala, ak vôbec nejakú máte. Prepačte, ale to vy ste ho urazili prvá. Spochybnili ste jeho schopnosti pred pacientom a pritom doktor Martiniak je jeden z... Takže vy ste frajerka. Pekný, že sa ho zastávate. Prepačte mi, pán doktor, asi som naozaj prekročila svoje kompetencie. Ospravedlňujem sa vám ešte raz. Aj vám. To čo bolo? Normálne obrat o 180 stupňov, ale dobrá je. Hej. Ale aj ty. To, ako si sa ma zastala. Ďakujem. Ale prosím ťa, už to nikdy nerob. Ja sa dokážem o seba postarať. Dušan, to ja ti ďakujem, že si ma nechal... Vieš, myslím ako mentor. Ja som si myslela, že teraz kvôli Ivanke... Prosím ťa, a toto už tiež nebudeme riešiť. Dobre.